Z ďalších programov na september aj začiatok novembra vyberáme tituly, ktoré vás, verím, rovnako zaujmú. Ponúkame koncerty, výstavy aj divadlo. V sobotu 17. septembra predpoludním sa môžete zúčastniť liturgie v pravoslávnom chráme a následne spomienkovej slávnosti pri pamätníku Adolfa Ivanoviča Dobrianského, kde si pripomenieme jeho odkaz pre súčasnosť. Honza Nedvěd sa v Mestskom kultúrnom stredisku predstaví spolu s Jindrom Konížom a Pavlom Helanom. Spolu odohrajú staré známe hity, ale aj piesne z novšieho repertoáru. V sobotu 17. septembra o 19. Divadlo Jonáša Záborského do Mestského kultúrneho strediska zavíta s hrou Nemá kocúr večne hody. Klasickú hru Alexandra Ostrovského v režii Ľubomíra Vajdičku uvidíte v interpretácii Kvety a Joža Stražanových, Filipa Lenárta, Valérie Furiešiovej a ďalších prešovských hercov vo štvrtok 22. septembra o 18. vo Veľkej sále Mestského kultúrneho strediska. Nadácia záchrany a obnovy Senianského kaštieľa v spolupráci s občianskym združením Podoby Zemplína a mestom Michalovce vás pozývajú v sobotu 24. septembra na oslavy jesennej rovnodennosti. V Sennom vás čaká deň plný zážitkov. Od 10. v kine sa môžete zúčastniť na prednáškach aj relaxačnom cvičení a od 11. v areáli kaštieľa tvorivých dielní pre deti aj dospelých a popoludní športových hier a súťaží. Okrem toho môžete vybehnúť na vyhliadku do vtáčieho raja, jazdiť na poníkoch či dozvedieť sa niečo o zdravej výžive. Výber z tvorby Andyho Gora ponúka vo svojich hlavných výstavných priestoroch Galéria Zemplínskeho osvetového strediska do 23. septembra. Slovenský zväz zdravotne postihnutých a Zemplínske osvetové stredisko vás pozývajú na dvojdňovú súťažnú prehliadku záujmovo umeleckej činnosti zdravotne postihnutých Srdce ako dar. V pondelok 26. septembra sa v Mestskom kultúrnom stredisku predstavia deti a mládež a v útorok 27. dospelí. 30. septembra v piatok o 16. buďte svedkami veľkolepých osláv 20-ročnice úspešnej stavebnej spoločnosti Chemkostav Michalovce. Tá rozdelí 4000 eur talentovaným Michalovčanom a kolektívom, ktorí sa na oslavách predstavia spolu so skupinou Peter Bič Projekt, Igorom Kucerom, folklórnym súborom Zemplín a ďalšími. Celomestské oslavy moderujú Junior a Marcel. V bočných priestoroch Galérie Zemplínskeho osvetového strediska do konca septembra trvá výstava šitých šperkov, maľovaného hodvábu a 3D obrazov štyroch autoriek. 1. októbrový deň si do Veľkej sály Mestského kultúrneho strediska môžete prísť vypočuť Richarda Millera. To najlepšie z túr 2016 začína o 19. V stredu 12. októbra vám Mestské kultúrne stredisko ponúka ďalšie divadelné vystúpenie. Komédiu z manželského prostredia, ktorej si zahrajú Čongor Kašaj, Zuzana Mauréri, Juraj Hrčka a ďalší známi herci. V piatok 14. októbra môžete byť svedkami pálenice Borisa Filana, ktorého príbehy si vypočujete spolu so synom Oliverom v Mestskom kultúrnom stredisku. Vstupenky na všetky uvedené akcie sú už v predpredaji.